Lebo ako, ja viem, že už to začíname hovoriť o tom, že dedina z toho nebude mať nič, ale ako, tak sa na mňa nikto není, prosím ťa, ako máme rozpočet za 23 podielové dane? Mali sme ekonomickú komisiu minulý týždeň, z roka na to klesá. A akože toto nikoho netrápi, že podielové dane vám klesajú, ceny všade stúpajú, platy nie až tak, ale hej? A teraz sa to začína hovoriť, že dedina z toho nebude mať ako nič. Prečo nič? Však hovorím, pýtam sa nejaké pozitíva. Ale veď už som povedal. Jaké? Okrem peniazy nič. Ale ty peniaze sú dobré. Ja som povedal a vy ste ma vysmiali to, ale potom nie je debata. Veď ja keď som povedal, že to vnímam ako zelenú energiu, tak si sa mi... Ale energia ide do Jaguára na emisné povolenky. To budú robiť kšefty. To sú dve rozdielne veci. Dedina z toho nebude mať nič len peniaze, ktoré máte podmienené. Ale ešte raz, vy ste sa ma pýtali na môj názor. Ja nevravím, že ja nehovorím za všetkých poslancov, nehovorím za starostu. Ja hovorím môj názor. A ten som povedal. Jedna je finančná časť a jedna to je spočet. Druhá, ja to vnímam ako zelenú energiu. Dobre, zelená tretiu, ak to chceme pritiahnuť úplne za vlasy, za hranicami nám Rusi bombardujú Ukrajincov. Tu budete. Ale nehnevajte sa na mňa. Ešte raz. Nám nie, nás nezajímajú Ukrajinci. Dobre. Mňa nezajímajú. Ešte raz. Nám nie, to není. Oni sa bombardujú, ale mňa nezajímajú absolútne Ukrajinci. Ešte raz. Pýtali ste... Banderovci ma nezajímajú. Ešte raz. Pýtali ste sa ma, prečo ja hovorím za seba, povedal som to na začiatku, prečo som ja za to zahlasoval. Pýtali ste sa ma to, chceli ste dva argumenty okrem financií. Povedal som vám dva. Dva ste mi vysmiali. Ale to sú všeobecné. Ešte raz. Zelená energia, to je tak všeobecný pojem. To môžem povedať, že ja si tu postavím jadrovú elektrárnu, to je tiež zelená. Ešte raz. A nebude mi tu trčať 250 metrové stožáre. Znova. Pýtali ste sa ma na môj názor. A ten tretí dôvod. Teraz som ho povedal, vysmiali ste ma. Je to Ako reálne. Rušovanie to zachrániť Ukrajinu. Ešte raz, môžem dokončiť. Dobre, chcete si ma vypočuť, alebo to uvidíme, hej? No, nedá sa. Dá sa. Čo nemusí oznova vždy začínať, pokračuj ďalej. Pointa je tá, že keď tam vypli jadrovú elektráreň, tak mali hlavu smutnú. Ja neviem, že to stane, ale keď tu vypnú, tak minimálne je tu nezávislý zdroj, ktorý je priamo vo veci. Ktorý nebude napojený. Tento obec nie je napojená na dedinu. Ešte raz. Nie je napojené na dedinu. Ale môže byť raz. Keď vypnú elektriku. Jasné, Bavíme sa o situácii vojnovej. Neriešme súčasný stav, ktorý je normálny a krajina funguje normálne. Ale ľahšie si sem dopojím tú elektriku do dediny, keď ho budem mať. Určite ju nenapojím. Tu iné úrady a veterná elektráreň nie je stabilná. Má rôzne výkyvy. Bavíme sa o dvoch rôznych veciach. Jedna je, že teda obec sa do toho dala týmto štýlom a teraz sa tu rozprávame o tom, aké sú zdravotné dopady na obyvateľstvo. Ale veď pôjde EIA. EIA je, vieme čo je EIA, je to posudzovanie vplyvov na životné prostredie. Kto ju robí? Počkaj, nechajte ma dohovoriť. V rámci tohto, kto ju robí? Áno. Kým je robený? Investor? No presne. Ešte raz. Investor? Beží to cez okres a v rámci EI, tým, že to bude veľká posudzovačka, pretože to spĺňa náležitosti veľkého posudzovania vplyvov na životné prostredie, tak sa môže zapojiť verejnosť. A v čom je, prečo preskakujeme kroky, teraz? Keď EIA sa pustí, ja neviem, keď... Čo je EIA? EIA za mňa, EIA je nástroj, ktorý investor využije. Nie, opačne. To je nástroj, ako kontrolovať... Môžem teraz chvíľočku, že pred chvíľou to bolo také, že ste mal ten problém, že dohovoriť a tak ďalej, hej, a zrazu už to neplatí. Takže keď chceme, tak môžeme aj tak, alebo môžeme aj inak, hej. Že za mňa EIA, investor, zjednoduším to, si zaplatí voľakých odborníkov, ktorí sú licencovaní na dané témy, aby pripravili jednotlivý pohľad na to vtáctvo, hej? Áno. Tí odborníci sú, normálne odborníci, hej, sú platení za výkon, hej? To znamená,
že sú to není nezávislí ľudia, ktorí sa na to pozerajú, že hej, že pozerám sa na to, že čo sem príde. Ale moja odmena súvisí s tým, aj, Ja neviem, akože pokáže viete, alebo... No, hej, tak súvisí s tým, za mňa, že či to prejde, alebo to neprejde. Robia to v rámci zákonov, ktoré sú nastavené. Hej, zákony... Ale však akože dohovorím, hej, a potom sa môžeme stretávať, nestretávať. Zákony není stavané na Slovensku na tieto veci. Boli sme aj na EIA, ktoré boli to verejné prediskutovanie, o ktorom presne hovoríte, kde to investor s tými odborníkmi prezentovali ľuďom, lebo to mali si očiarknúť, hej, že splniť to. Ľudia na to argumentovali, povedali, nie, to tak není. Oni si to proste odrozprávali a bolo vybavené, hej. S tým, že viacejkrát zaznelo, že oni sú v rámci zákona a noriem. Hej? A akože je to všetko zákonné, ale tie normy a tie zákony sú nie dostačujúce. Nevenujú sa ochrane obyvateľstva, plus sa to robí priemer z toho, že tam je 5 voľakých oblastí a povedzme, že jedna oblasť vplyv na život človeka vyjde negatívne. Hej? Ono sa to tieto vidú pozitívne, sa to spriemeruje vlastne a tým pádom je to mierne akože negatívne. Hej? A toto sú veci, na ktoré sa ako majú ľudia a občania spoliehať a vlastne, že počkáme, čo sa na to povie. Ale že za mňa, že potom sa môžu ľudia vyjadriť a že ľudia sú právne zdatní, že obyčajne túto ľudia z dediny, že teraz to majú sledovať, majú si kúkať zákony, majú písať pripomienky odborné, že za mňa, že to není fér. No, zo života. Ale tí odborníci sú nezávislí. Nie, a tam sa nezhodneme, pretože odborníkov vám určuje okresný úrad. Okresný úrad vám povie, koho máte do toho dotiahnuť do tej. Není to tak, že vy si ho vyberáte. A keď je jeden človek na vibroakustiku na Slovensku, tak akože koho si má vybrať? No dobre, ale takýmto spôsobom vieme spochybňovať úplne. Keď povieme, že zákony a legislatíva a STM-ky a nejaké zdravotné normy sú není dobré, tak toto vieme spochybniť všetko. To môžeme sa baviť o našom STM-ku, ktoré ideme schvalovať, a to vlastne nie je dobré. Lebo niekde sa musí spraviť čiara, hej? A akože stále je to o tom istom, hej? Pôjde EIA, skončí EIA, povedzme, že to prejde, hej? Možno nie, možno áno. Pôjde územné konanie, pôjde stavebné konanie, hej? Ako tam je toľko možností sa vyjadriť a vy pravíte to, že my sme to mali zarezať hneď v úvode. Ešte raz, stále je toto isté, že vy pravíte, že sa to malo zarezať hneď v úvode. Ja nehovorím nič. To ja som nehovorím vás konkrétne, ja len vravím... A tak nemusíme zovšeobecňovať, lebo potom sa, akože keď sa rozprávame my dvaja, tak sa rozprávame my dvaja. Jak si hovoril ty, že hovorí za seba. Ja hovorím za seba, toto je môj, ja som není hovorca nikoho, ničoho, ja som tu sám, není som platený, som došiel teraz z Nitry, bývam v Podhoránoch, hej. Dotýka sa ma to a jedno s druhým, hej. Ja som prišiel za seba, nie som nikým platený, nič, hej, že to je v mojom voľnom čase. Takže sa môžeme rozprávať nie vy a oni a zovšeobecňovať, ale konkrétne, hej, že ja to vnímam takto. Zažil som, poznám, keď sa robil Jaguar, poznám tých ľudí, čo to stávali, viem, jak sa robili tieto EIE, viem, že jeden známy mám 56 súdnych sporov so štátom a pomaly ich začína vyhrávať po 10 rokoch. A minul na to kvantum peňazí, kvantum energie, on zostaral o 30 rokov a má na to tie peniaze a má tým právnikov, ktorí celý týždeň riešia len toto.